Pochválený buď Ježiš Kristus, požehnané dobré ráno. Srdečne vás pozývame vypočuť si krátky úryvok z denníčka sestry Faustíny, ako aj slova Pána Ježiša, ktorými sa prihovára každému z nás. Nasledovať bude krátka modlitba a litánie odovzdania dôvery Božiemu milosrdenstvu. Nech je celý dnešný deň vyplnený svetlom Jeho milosrednej lásky a nesme ju aj tým, s ktorými sa stretávame. Veď, dcéra moja, že mi je milý oheň tvojho srdca. Tak ako ty vrúcne túžiš spojiť sa so mnou vo svetom príjmaní, aj ja túžim dať sa ti celý. Odmenou za tvoju horlivosť nech je odpočinok pri mojom srdci. O Ježišu, urob moje srdce také veľké, aby sa doň zmestili potreby všetkých duší, žijúcich na celej zemeguli. Daj, aby moje srdce bolo vnímavé na každé utrpenie duše či tela mojich blížnych. O Ježišu môj, viem, že Ty zaobchádzaš s nami tak, ako my zaobchádzame s našimi blížnymi. Milosrdný Ježišu, ďakujeme Ti za lásku, ktorou oživuješ naše srdcia. Prosím ťa, aby ten oheň lásky, horiaci v našich srdciach, bol neustále mocnejší. Nech sa prostredníctvom nás rozširuje a nech horí vo všetkých srdciach aj skrze naše modlitby. Túžime sa s Tebou spájať vo svetom príjmaní. Prosím ťa, aby sa táto túžba prebúdzala aj v srdciach všetkých kresťanov. Ďakujeme Ti, Pane, za všetky prejavy Tvojej lásky k nám. Ďakujeme Ti, že nás posilňuješ a dovoluješ nám oddychnúť si na Tvojom srdci. Prosím ťa, naplň naše srdcia horlivosťou pre rozširovanie Tvojho kráľovstva na tejto zemi. Daj nám veľké srdcia, aby sa do nich zmestili potreby všetkých ľudí, našich bratov a sestier. Daj nám citlivé srdcia, plné lásky, pripravené pomôcť každému človeku a obetovať sa pre obrátenie hriešnikov, ktorí sú vzdialení od Teba. Oroduj za nás, svätá sestra Faustína, aby Pán našiel zaľúbenie v našich srdciach a s radosťou v nich prebýval. Modlitba dôvery. Ježišu, prišiel si na svet, aby som mohol žiť v pravde, že som milované dieťa nebeského Otca. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty si zomrel za mňa na kríži a premohol si každú moju slabosť, hriech, diabla aj smrť. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty si vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. Žiješ a túžiš, aby som zotrvával v Tvojej prítomnosti. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty mi v každej chvíli posielaš svojho Svätého Ducha, aby vo mne oživoval všetky dary, milosti a charizmy. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty mi dávaš seba samého v Eucharistii. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma čakáš a túžiš ma uzdravovať vo sviatosti zmierenia. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma posielaš, aby som svojim životom svedčil, že si Boh milosrdenstva. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty chceš skrze mňa prichádzať aj k iným ľuďom, aby ťa spoznali ako svojho jediného Pána a Spasiteľa. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma miluješ láskou, ktorá prevyšuje každú moju predstavu a každú potrebu lásky. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma čakáš v každej chvíli vo svätyni mojej duše. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty túžiš, aby som sa s Tebou rozprával a obracial sa na Teba ako na najlepšieho priateľa. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty si jediná cesta, pravda a život. Dôverujem Ti. A preto, Pane, aj keď necítim Tvoju lásku a blízkosť, dôverujem Ti. Keď moje srdce je preplnené pochybnosťami, dôverujem Ti. Keď podlieham rôznym strachom, smutku
a depresii, dôverujem ti. Keď strácam vieru, že môj život má zmysel, dôverujem ti. Keď nevidím východisko zo svojej situácie, dôverujem ti. Keď sa cítim neprijatý a nemilovaný, dôverujem ti. Keď mám pocit, že mi nikto nerozumie, dôverujem ti. Keď sa bojím o seba a o svojich blízkych, dôverujem ti. Keď na mňa útočia rôzne pokušenia, dôverujem ti. Keď sa dopúšťam tých istých omylov a slabostí, dôverujem ti. Keď mi je ťažké prijať seba iných i svet okolo mňa, dôverujem ti. Keď neviem, ako sa modliť, dôverujem ti. Keď neviem, ako čo ďalej robiť, dôverujem ti. Keď ma trápia myšlienky na budúcnosť, dôverujem ti. Keď ma prenikajú myšlienky ukončiť svoj život, dôverujem ti. Milosrdný Ježiš, prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života, do môjho srdca, duše i tela. Nech môj život je oslavou milosrdnej lásky Otca, Syna i Ducha Svätého. Buď zvelebený, Pane, za všetko, čo mi dávaš, za dnešný deň. Túžim ho prežiť s Tebou. Pozývam ťa do každého stretnutia, do každej situácie, aby si bol jediným Pánom a Spasiteľom celého môjho života i dnešného dňa. Buď zvelebený.